Privet, druzia rybolovi. S vami váš starý drug i YouTube expert po rybalke. Segodňa u nás na povestke dňa, verné, na povestke utra. Samý aktuálny vopros, kak budet klevat ryba v Kitaje, 12. noября 2025 года. Den predstojit interesný, s charakternými osobennostiami nachala zimnego sezóna. Ja podgotovil dlia vás vse samie svetschie dani. Kto by vy ponímali ne toľko chto lovit, no i pochemu. Gotov tesk na stojaščej škole zimnej rybalky. Prognóz po vidami taktikam, krepioníš, karas, džiju. Karas, eto náš vsegdaverný tovarišč, ktorý i v kolodnuju pogodu nepropročiva et nás bez pokliovok. 24 noября 2025 года, когда температура воздуха уже опустилась до значений от -8 до +3 градусов Цельсия. Карас будет искать глубинные участки, kde температура vody stabilné. Obratite vnímanie na brovky s plavným perechodom na glubinu od 2 do 5 metrov, jamky u krutých beregov i uchástky s odmerajúšťej rastiteľnostiu, kotoraja dajet kaku bezhyšče, taký istochnik lekkogo korma. Lučá jasnast dlia karasia vetot period, eto fidernaja. Vybírajte mjakie veršinky, kto by nepropustit ostorozne zimnie poklijovky. Korm dlia prikormky dolžen byt neochen aktívnym, temnogo cveta, s dobavleniem melkogo motýlia ili rublenogo chervia. Na kriuchok stavte odnu 2 lichinky motýlia, opališa ili kotorotky kuzoček krasnogo chervia. Malenkaja chytrost, dobavte v prikormku nemnogo kesnoknogo poroška ili anisa, eto často rabotaet po cholodnoj vode. Borba s gigantom, karp, liu. Karp v konce noября už ne tak aktívny, kako senju, no krupne osoby prodolžajút pytacia, gotovia k zimovke. Ich nužno iskat v samých glubokých mestách vodojomov, jamy, tianuny, učastky pered plotinami. Glubina od 5 do 7 metrovi boleje. Vod, kde on bude odstajvácia, lobite karpa na feeder ili karpovie udilišťa. V kachestve prikormky spolzujte krupnofrakcionnie smesi s dobavleniem kukuruzy, goroka i proteíniových bojlov. Na kriuchok luchše stavit nebolšoj bojl, kukuruzu ili puchok motýlia. Prezentácia dolžna byt maximálno akuratnoj i dolgoj. Nešdite burných poklijovok. Chasto je to budet medlenoje potiažka ili jedva zametnoje pokakivanie kvitiver typa. Analýzu sloví pogoda 24 noября 2025 года для большинства centrálnych i severných rajonov Kitaja prognozirujúcia odnositeľno холодная, no solnechnaja pogoda. Dňom temperatúra vzducha sostavit od -8 do 3 gradusov Celsia, nočiuže odžidajecia, jasnaja i moroznaja. Verojatnosť nebolšogo snega dňom sostavljajet 25%. Atmosférnoje davlenie, skore vsegu, bude stabilným, kto vsegda plocho dlia zimnej rybalky. Veter ožidajecia leký, premenných napravlený, kto takže spôsobstvujet komfortnoj rybalke bez silných voľn. Ety uslovia privedút k tomu, kto ryba bude menej aktívnoj, chem vosenní zhorí, no stabilný fon i slnce dajút nám šans na koroší ulov. Temperatúra vody. Vej konce noября temperatúra vody v vodojomach Kitaja prodolžhajet stabilno ponizhacia, stremias k minimálnym znacheniam pered obrazovaniem lda. Na povrchnosti ona moschet opustícia do chetírioch 6 gradusov Celsia a na glubine ostavacia v predelách 80 gradusov. Ryba, osobenno karpovie, bude tiskať mesta z najbolé stabilnoj i teploj vodoj, glubinnie jamy, ruchievie rusla i uchastky vblízi podvodných kliuchej. Sniženie temperatúry vody zamedliajet obmen veščestov u ryby, snizhaja jeje aktívnosť i apetit. Fáza luny 24 noября 2025 года luna bude na koricia fáze rastuščej molodoj luny, psego cheres chetire dňa posle novolunia.
po narodným rybolovným primetám, period molodoj luny, osobeno v dní posle novolunia, šitajecia od nimi z lučších dlia Kliova. Temnie noči v etot period zastavľajú rybu, aktívne je pitacia dňom, kompensiruja nedojedanie v temnoje vremia sútok. Eto malenkaja nadežda na to, kto naša ryba bude chut boleje bodroji, obšťaja aktivnosť ryby v Kitaji, v etot den bude ocenivacia kak sredňaja s tendencijej k kapriznomu Kliovu. Osnovnoj príčinoj tomu nízkaja temperatúra vody i vzducham. Odnako stabilno je atmosférno je davlenie, jasno je solnce i fáza rastuščej, molodoj, luny mogut privleh k zhoru oddelnie vidy, osobeno karasia i karpa, esli vy najdete pravilný podchod. Возможný jedva zametnie, no uprugie pokliovky. Obšťaja ocenka Kliova, srední, skore je dazhe kaprizní klev. Ozhidajecia, kto ryba bude tianucia k glubinným uchastkám i ochotno reagírovat na miniatúrnie, no privlekatelnie prikormky i nasadky. Klev bude trebovat terpenia i tonko i snasty, no kto iskaščet, tot vsegda najdiot. Završenie? Nuchto, druzia, vod takoj u nás prognóz na 12. nojabria 2025. goda. Nesmotria na nachalo zimnego sezóna, šanci na odlichnujú rybalku est vsegda, esli znat i ponímat povedenie ryby. Želajú vám ni chvosta, ni češují, objazatelno podeliste svojimi úspechami v komentáriách. Stavite like, esli video bylo polezným i nezabývajte podpisyvacia na kanál, kto by ne propustiť novie prognózy i sovety. A na kto vy planirujete lovit v etot den? Kakovi vaši úspechy v zimnej rybalke? Podelite svojimi nabludeniami. Mne vsegda interesen váš opyt. Do nových vstrech na vodojomak.